Ja sa volám Martin a spolu s mojou manželkou a s tímom, ktorý teraz dávame dokopy, zakladáme nový zbor v Petržalke. Obaja pochádzame z východu a do Bratislavy sme prišli študovať na vysokú školu a práve počas tých študentských čias, keď sme dokonca pomáhali zakladať zbor Paradox, tak sme videli, že Boh používa zdanlivo úplne obyčajné a neveľkolepé lokálne zbory, aby robil veľkolepé veci, aby si našiel a získal stratených ľudí a aby budoval a miloval svoju nevestu cirkev. Sme presvedčení, že je Božia vôľa a Boží plán, aby Boží duch bral Božie slovo a ním premenial Boží ľud viac a viac Božím slovom do podoby Božieho syna a aby tento Boží ľud v Božom svete svedčil o Božom synovi na Božiu slávu. Toto je to, čomu veríme, takto chceme žiť a takto chceme slúžiť Petržalke. Petržalka s viac ako 120 000 obyvateľmi je najhustejšie obývaná oblasť na Slovensku a ešte predtým, než to bolo najväčšie sídlisko v strednej Európe, tak to bolo najväčšou dedinou na Slovensku. Dnes, keby bola Petržalka samostatným mestom, tak by bola tretím najväčším na Slovensku. Premena Petržalky však už prebieha dlhý čas. Dnes je najzelenšou časťou Bratislavy, ale toto je ten biologický život, ale ten duchovný život, Petržalka má ohromnú potrebu pre evanjelium. V Petržalskom okrese je najviac ľudí, ktorí hovorí, že neveria ničomu. Z celého Slovenska práve tam je ich najviac. Naša nádej pre Petržalku je, aby ľudia Petržalky mohli spoznať, milovať, tešiť sa z Ježiša, byť mu poslušnými, že by ho mohli poznať ako ich pána, aj spasiteľa, aj ako ich najväčší, najdrahší poklad. A chceme byť zborom, ktorý je charakterizovaný otvorenosťou, otvorenými bytmi, otvorenými chladničkami, otvorenými srdciami a otvorenými Bibliami. Taký chceme byť, taký život chceme žiť. Naša stratégia je jednoduchá, ale chceme ísť dopredu zámerne. V lete sme sa presťahovali a teraz spoznávame postupne našich susedov a organizujeme rôzne vianočné punče a neviem čo, aby sme mohli viac byť s ľuďmi Petržalky a spoznávať ich a mať príležitosti hovoriť s nimi aj o evanjeliu. Momentálne dávame dokopy tím, ktorý by šiel s nami a pomáhal nám zakladať tento zbor v Petržalke. Spolu sa teraz učíme, čo to znamená, čo to je zakladanie zborov, ale tiež sa potrebujeme učiť, že čo to je Petržalka a aká Petržalka je, akí sú jej ľudia. Tak toto je obdobie, v ktorom teraz sme. A našim cieľom je, aby potom v septembri 2026 aby náš tím mohol mať 20 ľudí, ktorí by sa potom rozdielili na také dve komunity v Petržalke, ktoré by zasahovali miesto a ľudí v ich okolí, tam, kde sú. Chceme, aby ľudia starí, mladí, študenti, rodiny s deťmi, single ľudia slobodní, aby všetci s nami mohli sa radovať z Krista a žiť pre Neho. Hľadáme preto zbory a jednotlivcov. Pridajte sa k nám, či už modlitbou, alebo finančnou podporou, alebo nejakým iným spôsobom, alebo pridaním sa do nášho tímu k tomu, aby ľudia Petržalky mohli poznať Krista, milovať ho, tešiť sa z Neho, byť mu poslušný a aby Kristus bol pre nich im najväčším pokladom.